Dobrý deň, tu Martin Mikláš a ďakujem vám, že ste si moje videá na YouTube pozreli viac ako 5000 krát. Ak ste návštevníkom rozhľadne menej ako 1,5 roka, dovolte mi predstaviť vám niektoré videá, ktoré v tomto období vznikli. Z videí, ktoré vytvorím, skončí na YouTube asi 1/3 a ďalšie 2/3 končia len na rozhľadni. Takže súhrnný počet videní všetkých videí už dávno presiahol 10 000. Avšak jedine YouTube mi ponúka pekné súhrnné číslo všetkých videní mojich videí. To bol ale jazykolám však. A preto poďme oslavovať. Ako to začalo? Historicky som prvé video odovzdal na YouTube 27.4.2010. Kliknite na informačný box, ktorý sa vám teraz zjavil, aby ste sa hneď teraz preniesli na dané video. Toto video hovorí o tom, čo je na blogoch zaujímavé, kto môže blogovať a ako sa to dostalo až do dnešného štádia. Je to jedno z mála videí, verejných videí s hudbou. Ďalšie video hovorí o tom, ako získať gravatar, čiže ten obrázok, čo sa zjavuje u komentárov. Ak sa to chcete dozvedieť, kliknite na informačný box teraz. Video vzniklo ako výstrižok z dlhšieho predstavovania gravatarov, ktoré som v minulosti tvoril ku kurzu o blogovaní. Video o zarábaní cez blogy, video o hľadaní a video ako napríklad losovanie výhercov nájdete len na stránke rozhľadňa.sk. Pod týmto videom sú odkazy na tie videá, ktoré nie sú na YouTube. Môžete sa teda pozrieť aj na ne. Doteraz najdlhšie video som nahral na YouTube v lete 2010. Je to interview. Spovedá v ňom autora knihy E-mail marketing Davida Kirša. David rozdáva tipy k e-mail marketingu. Všetko toto je dostupné na YouTube úplne zadarmo. Po tomto interview som YouTube nechal asi na 9 mesiacov vydýchnuť a tvoril videá, ktoré sú zverejnené len na rozhľadni. Jedným z nich je napríklad video o dizajne stránky, ktoré posielam ako poďakovanie všetkým, ktorí odoberajú môjho e-mailového spravodajcu. Takže ak ešte spravodajcu neodoberáte a chcete vedieť, ako nadizajnovať správne rozloženie prvkov na vašej stránke, prihláste sa k odberu e-mailového spravodajcu a ja vám to video za nejaký čas pošlem. Po tejto pauze a po návrate k publikovaniu na YouTube som si zrovna skúšal ako jeden z prvých na planéte nové nástroje a možnosti na tvorbu videa. Téma špeciálne vytvorenej prezentácie je o rozdieloch medzi profesionálnym a biznis blogovaním. V tomto videu sa dozviete filozofiu toho, ako zarábam 1000-krát viac cez biznis blog, ako by som zarobil napríklad cez reklamy AdSense. Počas interview pre Zajtra.sk sa ma Monika Zbínová pýtala, či necítim potrebu vyjadrovať sa k aktuálnym otázkam. Odpovedal som jej, že cítim potrebu vyjadrovať sa k veciam, ktoré ešte len majú prísť. Zároveň som si povedal, že skúsim vytvoriť video aj k téme, ktorá bola v tom čase veľmi aktuálna, Google+. A vznikli tak dve videá. V prvom som sa prihlasoval do sociálnej siete Google+, a o 14 dní na to vzniklo video o fungovaní tejto siete. Medzi týmito dvoma videami vznikol ešte návod o tom, ako robiť dotazníky cez Google dokumenty. Tento návod si veľmi obľúbili podnikatelia, ktorí dnes už cez Google dokumenty tvoria všetky svoje formuláre. V koubojskej nálade som vytvoril video so zjednodušeným pohľadom na rozdiely medzi webom 1.0, webom 2.0 a webom 3.0. Na toto video nadväzovalo predstavenie a využitie interaktívneho marketingu. Posledným, kto prispel do súdka 5000 videní na YouTube, bolo video o dvojitom overení pri prihlasovaní sa do Google. Teraz sa prihláste k odberu môjho YouTube kanála, aby ste vedeli o každom ďalšom videu, ktoré vytvorím. Ďakujem za pozornosť a prajem pekný deň.